ľudia, takže táto video bude o fotke o motorke, čo som mal motorku, čo som kúpil na deň motorku, takže toto video bude o motorke, takže dajte tu lajky, video bery a takže začnem fotku, ako za motorka. Takže toto bola moja motorka, to bola prvá moja motorka, takže moja motorka je super, všetko dobre, všetko fučné, všetko ide dobre, takže pridáte všetko spojku, všetko ide dobre, všetko, motorka je super, pekná fotka, Adam Moto, super, a koľko fotka, takže dajte tu lajky. Dajme tu vyrobiť, takže motorka je super, všetko fučné, všetko dobré, dačo tam dačo také bije, ja neviem, prečo tam dačo bije, ale je to super motorka, že tu veľa komenty, veľa lajky a veľa že ešte mi dávajte na, čo som teraz robil video, dávajte mi na, že som robil na varhany teraz, dajte tu lajky, že dávajte tu lajky a toto video je o mojej motorka, že motorka je super, že dobre, dačo tam bije, neviem prečo tam bije, ale je to super motorka, takže tak. To je Adam Moto motorka, je to super, všetko dobre fučné, funguje to všetko fučné, vidíte. Tak, je to super motorka, ide všetko dobre, takže tak. Dajte veľa lajky a veľa odber, takže motorka je super, všetko dobre, ide všetko dobre, fučné všetko. Môžem vám povedať, že to je super motorka, všetko dobre fučné. Funguje to ako, neviem čo, Adam Moto, dobre švetí, robím to s kľúčom, tako ide, jak raketa, mani raketa ide to. Mani robím to s kľúčom, raketa, mani raketa, takže je to super, motorka tak, takže tak. Dávajte veľa komenty, veľa zľadnutí, veľa lajky. Takže motorka je super, dobrá farba je, pridám, ide všetko dobre, jak to ide, tak som ťaha, viete, lebo to ide super, takže tak, je to super, takže toto video končím, robím ešte video a dávajte lajky, verí.